Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. V rámci série o Node.js začíname podsériu, kde sa budeme venovať stránke nodeweekly.com. Je to taká služba, ktorá posiela každý piatok e-mail s odkazmi na zaujímavosti týkajúce sa Node.js. Zatiaľ má 169 častí, 169 odoslaných e-mailov. Pozrieme si archív. Posledný e-mail bol odoslaný včera. Je to e-mail číslo 169 a včera vyšla aj nová verzia Node, verzia 7.4.0. Začneme od vydania číslo 1. Toto vydanie je z roku 2013, 29. augusta. No a vyberieme si niečo, čo ma zaujme. Je to tu článok Sprievodca pre absolútneho začiatočníka v Node.js. Ak ste sa z nejakého dôvodu zapísali na odber tohto na odber týchto noviniek, bez toho, že by ste vôbec vedeli, čo je to Node, tak to je rozumný článok pre vás. Tak čo je to vlastne Node.js? Dôležitá vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že Node nie je web server. Sám o sebe nerobí nič. Nepracuje ako Apache, čo je server. Nenájdeme tu konfiguračný súbor, kde môžeme ukázať, kde budú HTML súbory. Ak chceme ten HTTP server vytvoriť, musíme napísať program HTTP server s pomocou zabudovaných knižníc. Node.js je vlastne iný spôsob vykonávania JavaScriptového kódu v počítači. Je to jednoducho behové prostredie pre JavaScript. No. Inštalačná stránka je tu. Ja odporúčam nainštalovať Node.js iným spôsobom. Tu vidíme poslednú verziu 7.4.0. Ja používam na inštaláciu Node Version Manager. Tento program mi umožňuje prepínať medzi jednotlivými verziami Node. Môžem si brať, s ktorou verziou chcem pracovať. Tak spustím si terminál. Napíšem Node Version Manager, pretože ja to už mám nainštalované. A tu mám hneď pomocníka. Používam verziu 7.3.0. Nainštalované verzie si zistím pomocou NVMLS, čo je skratka pre list. Takže mám na 5.7.1, 5.8.0
5:10, 6:00 a 7:30. Zistím si, aké sú verzie k dispozícii pomocou novom LS a vzdialené. Tu sa mi objavia všetky verzie. Vidíme, že existuje novšia verzia 7.4.0. No a teraz, ako tú novšiu verziu nainštalujeme, tu máme príklad, takže dáme novom nainštaluj verzia 7.4.0. Sedmička určuje hlavnú verziu, toto je minoritná verzia a toto sú opravy. Teraz sa nám tá najnovšia verzia pre Node inštaluje, je nainštalovaná. Používame verziu 7.4.0. No a keby sme teraz terminál zatvorili, znova si otvoríme terminál, Node Version Manager, no a pozrieme si možnosti, pozrieme si verziu, ktorú používame. Tak vidíme, že je to 7.3.0. Ak chceme, aby sa nám automaticky aktivovala najnovšia verzia pri štarte terminálu, tak to nastavíme týmto spôsobom. Node Version Manager alias default a verzia 7.4.0. No a teraz znova spustíme terminál. A zistíme si práve bežiacu verziu pre Node. Vidíme, že je to najnovšia verzia 7.4.0. No a keby sme sa chceli prepnúť na nejakú staršiu verziu, ktorú máme nainštalovanú, tak použijeme use. Tak môžeme vyskúšať tú staršiu verziu, čo máme 7.3.0. Teraz používame verziu 7.3.0. Ale túto verziu budeme používať iba do vypnutia terminálu. Keď terminál znova vypneme a spustíme, tak vidíme, že sa objavila naša predvolená hodnota. Najnovšia verzia 7.4.0. Teraz si ukážeme ten program Hello World, ktorý je na svete už takmer 50 rokov. My si vytvoríme program jazyku JavaScript využitím interaktívneho shellu. Napíšeme jednoducho Node a tým sa do toho REPL dostaneme. Na vytlačovanie textu sa používa konzola, ktorá má metódu log. Ideme vytlačiť nejaký text, takže použijeme apostrofy. Na konci jednotlivých riadkov sa používa bodkočiarka, ktorá nie je povinná. A dáme ahoj. Yeah.
okrem vlastného textu Ahoj Yeti sa tu objaví aj riadok s nápisom Undefined, nedefinovaný. To je kvôli tomu, že ten náš príkaz nič nevracia, žiadnu hodnotu. Keby sme mali napríklad takýto riadok do premennej a vložíme štvorku, tak tu undefined nevidíme.